Tri formy vzdelávania. Prezenčná v Bratislave, online naživo alebo videokurzy. Takmer 1000 otvorených termínov ročne. 1 rok, 1 cena. Predstavujeme vám našu múdru kartu. Ročné predplatné na všetky naše kurzy, s ktorou sa vy, vaša firma či zamestnanci môžete vzdelávať, kedy chcete a koľko len budete vládať a stíhať. Viac ako 380 kurzov z každej oblasti IT, práca s počítačom, umelá inteligencia, Microsoft Office, Excel, SAP, grafika, tvorba web stránok, programovanie, webdesign, WordPress, digitálny marketing, servery a počítačové siete, Windows, Linux, databázy a SQL servery, programovanie či testovanie softvéru. Všetko toto, 1 rok a neobmedzenie. Máme pre vás 4 karty na výber. Múdra karta Ja je určená pre jednotlivca, ktorý chce investovať do seba a vzdelávať sa bez obmedzení. Múdra karta Mi je riešenie pre rodinu alebo malú firmu, 3 mená, ktoré sa môžu striedať na kurzoch. Múdra karta Benefit je pre stredné a väčšie firmy. Vaši zamestnanci sa môžu vzdelávať neobmedzene. Prihlasuje ich personalista alebo vedúci. Kurzy si vyberajú podľa potreby. A máme aj prémiové riešenie Benefit Plus Videoclass, kde okrem neobmedzeného vzdelávania dostáva celá vaša firma automatický prístup ku knižnici viac ako 400 videokurzov, a to hneď bez nutnosti čokoľvek absolvovať. Či ste jednotlivec, rodina alebo firma, máme riešenie presne pre vás. Múdra karta je jediný produkt svojho druhu na slovenskom trhu, kde neponúkame nahrané videá, ale reálne vzdelávanie. Aktuálne kurzy s lektormi v učebni v Bratislave alebo online naživo. A videá? Tie samozrejme získavate ako bonus vo vzdelávaní. A nie jedno. V našej službe Videoclass vás čakajú stovky videokurzov. Už 18 rokov vzdelávame tisíce ľudí ročne. A čo hovoria naši zákazníci? Múdra karta sa v našej spoločnosti veľmi osvedčila. Za 9 mesiacov viac ako 50 školení. Naši zamestnanci si najviac cenia možnosť absolvovať všetky kurzy aj online formou a ochotu lektorov zodpovedať otázky nad rámec osnovy kurzu. Milan absolvoval 50 kurzov za rok. Online forma vzdelávania je veľkým plusom. Umožňuje mi študovať z pohodlia domova alebo z kancelárie a striedal som to. Milujem tento váš produkt. Robert. Vďaka bohatému výberu a online výuke, ktorá je rovnocenná s fyzickou výukou v triede, sa mi cena vrátila už aspoň 2-krát. Je to produkt s garantovaným výnosom. Múdru kartu nepredávame kedykoľvek. Predaj otvárame iba raz ročne, a to v obmedzenom množstve. Každý rok vypustíme len 10 kariet, nie viac. Prečo? Pretože nám záleží na kvalite vzdelávania a na vašej spokojnosti. Chceme mať na kurzoch dostatok voľných miest pre všetkých, ktorí majú múdru kartu. Vzdelávame ročne tisíce zákazníkov a nechceme riskovať, že kurzy budú preplnené a nebudete sa môcť prihlásiť kam chcete. Kvalita nad kvantitou. Vždy. Vzdelávajte sa celý rok. Neobmedzujte sa na jeden kurz ročne. Múdra karta, múdra investícia do vašich vedomostí.